Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dnes sa budeme spolu rozprávať o dobrom jedle a zavítame taktiež do pravej talianskej kuchyne. Mojím hosťom bude šéf-kuchár, ktorý pochádza z Neapola, ale už skoro 30 rokov žije tu na Slovensku. No a jeho meno je Massimo Atanasio a môžem povedať, že je vlastne aj takým jedným z prvých zakladateľov tej pravej talianskej kuchyne tu u nás na Slovensku. Ja sa teším, že prijal pozvanie do nášho podcastu JO24. Ahoj, vítajú nás. Dobrý deň, ahojte vám a ďakujeme, že si ma pozvali. Tak nebudem klamať, keď poviem, že keď sa povie, že niekto sa v kuchyni narodil, takže si to práve ty. Pretože keď som sa pred našim rozhovorom pýtala, teda, že kedy si vlastne pričuchol k tej kuchyni alebo koľko sa venuješ vareniu, si povedal, že ani neviem ti povedať, pretože to bolo vždy. No, tak presne ako povieš, tak to ja som sa narodil, ja poviem stále každého, že ja som sa narodil v kuchyni. V podstate, akože od mojej rodiny, mama, čo bola, mama mojej mamy, bola kuchárka. A tým pádom môj otec mal 3 reštaurácie, jedna fabrika, ktorá vyrobila 24 tisíc jedál denne pre školy, hotely a tak ďalej. 1980 rozprávame, ja som bol ešte maličký. A bol to aj sen teda byť prirodzene tým kuchárom alebo v tom gastre sa pohybovať, alebo to išlo práve, že tak poviem mechanicky, že tým prostredím, v ktorom si ty vyrastal, alebo naozaj to srdce si to pýtalo byť kuchárom? No tak to viete, kuchyna sa povie stále, že musíš ľúbiť. Hej? A nemôžeš byť kuchár, keď nelúbiš kuchynu, nemôže robiť kuchára len tak. A z toho, že my sme boli takto zvyknutí s mojou otcom, stále, pretože u nás Neapol je taký komplikované miesto. Môj otec nechcel nikdy, aby som po škole bol na ulicu len tak a tým pádom nám zobrali rovno do roboty. Akože ma zobral do roboty a tak som bol pri kuchyne, neviem, si pamätám, že ma dali krajať stále zemiaky, preto nenávidím asi zemiaky, pretože mi dali krajať stále zemiaky od rána do večera non-stop. Čiže si už tie kilá ako mali, našúpal, nakrajala, tak sa dá povedať, pravda? Veľa. Bolo to aj možno v tom čase, lebo musíme prezradiť, že ty si hrával futbal, áno, ale ako 19-ročný si zranil kolena, musel si teda prestať. Bol tam možno práve sen do tejto doby byť futbalista v nejakom tom týme? To myslím, že to je sen, u nás Neapol je sen pre každý jeden muž, hej? Pretože my žijeme z futbalu, asi vieš. Hej? Tak tým pádom, už keď som sa zranil, tak to už bolo trošku také trošku zlé a tým pádom... Ne, že by som si vybral ako namiesto futbalista kuchynu, ale tá škola potom ma posunula stále na ten smerom a tým pádom som musel, potom sa niekal viesť proste, pretože aj tak sa mi ľúbilo variť stále, od mojej babke, že stále keď niečo varila, by si neverila. Verila, Lucia sa volala, neviem, či Lucia, či Lucia. Lucia. Však, tak už s ňou si, a vlastne pri nej si tú lásku k tomu vareniu viac menej rozvíjal, alebo aj získal, môžeme povedať? Áno, by som povedal, že áno, pretože ona keď varila, presne toto si vedela, tá láska. My si pamätáme, že mladí, keď sme išli do školy, ona sa nám budila, a už bolo pripravené mlieko, biškoty alebo tortu domácia, tak ďalej. My sme sa takto stali proste, aby sme išli do školy. To ona bola náš taký mentor, by som povedal, no. To znamená, že ona musela už veľmi skoro vstávať, aby ste vy mali takýto all-inclusive nachystaný ráno, keď ste vstali. O 6. O 6. bola už hore a už si cítila v nose tá vôňa káva, čo išla, tie koláše, tá čokoláda a tak ďalej. Tak to bolo veľmi príjemné, ešte dneska si to pamätám. No ako spomínaš presne na toto detstvo a tú kuchyňu, ktorú budeme prelínať, keďže tvojim životom išla teda celý čas s tou babkou, aké bolo to varenie, čo ste robili spolu, možno aký prvý recept ti ukázal, bola trpezlivá na to malé dieťa v tej kuchyni, ktoré chuďatko možno škrabalo tie zemiaky pol hodinu? No ja si pamätám, že jedlo bolo gnocchi, pretože u nás, keď každá nedela sa vyrábali gnocchi doma, ona musela to robiť pre 7 detí, ona mala 7 detí. A každý prišiel pre svoju partiu gnocchi a si ju zobrali doma. Tak tým pádom u nás, predstav si, že bola dosť veľký dom, nejaký 140 m2 a šade boli njoki, položene šade, tamo se použivalo neki obrus šade, a tam položene njoki pripravene na odber. Proste. A tedy sme sa učili, ako sa spravia, že moja babka bola veľmi dobrá na to, že nepoužívala veľakrát zemiaky k tomu, ale len cesto. Takže múku, len múka, vodu. A voda a tak ďalej. A potom sa učila, ako urobiť presne ten zor, ako by mali vyzerať tie ňoky z prst. Ono to normálne rýklo, že aj dneska by si nevedeli to urobiť. Aj so strojom. Ručne, by som povedal. A potom, čo týkalo koláče, že aj to mám veľmi rád, nelen jesť, ale aj vyrábať. To bolo, si pamätáme, že keď vyrábala čistá normálna torta domáca, to cesto, ktoré skončilo potom nakoniec, ktoré zostalo na to rniec, predtým, že išlo do pece, tak toto si sme sa normálne zbili z mojej brata, sestra, tak tam prsty donútra, pretože to bolo sladké, to bolo veľmi dobré. Ako vylizovanie, mi hovorí, že ochutnovaš, tak? Také to sme, ako to deti to cesto. Musela tam nikať niečo, pretože bolo zlé potom. Akože nelajvala normálne do misky, tak potom, kdy bola na pece. A to, čo zostalo tam, tak si museli my to zjesť proste. A teda sú rodenci, alebo aj keď ste boli taká početná rodina, pomáhali aj oni doma, alebo len chodili presne vylizovať? No, tak oni prišli len si zobrať. Si to pamätám. Anci, my si pamätáme, že to, že my Taliani ako Neapolčani sme veľmi ostitili, akože ľudia príjmeme, akože vieme ostiť sa povie, ostiť ľudí. Pohostiť, áno, pohostinní, že ste. Tým pádom vedla, ktorá bývala jeho kamarátka, moja babka, tak ona prišla pomôcť. To si pamätám, že ona pomohla. Ale ne, čo týkalo rodinu, nie. Len cudzí. A my, samozrejme, my deti. My a môj brat a moja sestra. Áno, moja sestra mala. No a stíhal si popri tom všetko mať aj nejaké detstvo? Že si presne mal ten nejaký voľný čas pre seba, alebo išiel si rekreačne niečo zahrať, zašportovať, prípadne na žený čas? Ako to bolo v tom mladom veku? Diskotéky. Tak my sme mali naše čas určite. To znamená, že akože mladí mali určite nemoc pri ulicu, pretože, ako som povedal, môj otco nechcel, aby sme stravili veľa čas na ulicu len tak. A nejaké hodiny my sme mali byť doma už, to neišlo ďalej. Ale jasné, že som mal, môj detstvo som mal, si pamätám väčšinou, ale futbol, pretože my sme zarali naviac na ulicu, kde sme si robili tie brány normálne z kamene, sme dali na zem, sme si učili, aké miesto má byť také dlí a tedy sme rali. A potom, keď sme boli viac veľkí, tak sme si vybrali samozrejme normálne sme si požičali irisko. Normálne, ale predtým, keď sme boli mali, sme nemali moc na to, aby sme si požičali irisko, tak sme museli to robiť na ulicu. A čo týka ostatné veci, čo týka ženia a tak ďalej, tak ako podľa mňa ako každá jedna krajina, akože ako každý jeden chlapček, tak sme samozrejme hľadali. No a keď sa vrátim k tomu futbalu, ktorý bol teda ten vysnívaný, ten tím u vás, keď si povedal, že každý chce tam byť tým futbalista, čo to bolo? Neapol. Bol to aj Neapol, teda rodný? Neapol, akože to my fandíme len Neapol. Keď niekto Neapol fandí niečo iné, on nemá mňa ako kamarát. Ja pravdu ti poviem, akože u nás v rodine, keď bolo niekto z iné, to ani doma by nemalo byť. By malo povedať, že Neapol fandí a tedy mohlo prísť doma. A sleduješ ešte teraz jedným očkom aj tu na Slovensku ten futbal, alebo tak, že ostalo ti to tak srdcu blízke, že ten voľný čas, áno? Stále, to sa nesmaže len tak, akože to pozeráš si to stále, až ja si to pozerám stále, som pozore, tam by som povedal. Aj pretože tí futbalisti u mňa chodia, to čo hrajú teraz Neapol, tak všetci chodia u mne, tak by som nemohol povedať. Že nevieš, ako skončili včera zápas, tak by sa urazili a odišli. Tak poďme sa pozrieť na to, aká bola tvoja cesta ku nám na Slovensko, pretože vlastne ty predtým, ako si tu začal pracovať, ak som sa teda dobre dočítala, si tu vlastne bol, ale na dovolenke, však? No ako sa ti to vtedy páčilo a zaujíma ma, že či si tu ochutnal, teda, alebo ktoré bolo to prvé jedlo, či to boli tie halušky, ktoré si tu u nás ochutnala, ako ti chutili? No, Tedy by som mal povedať dobre, pretože nevedel som rozdiel medzi dobre alebo zlé brinzové a rusky. Tak ja si pamätám, 1992 som tu bol, tak toto bolo dosť roky dozadu, tak, ale talianská kuchyňa si pamätám, že bola taká, že sa podobala na kutie slovenské kuchyne. To znamená, že veľa ľudí, ktorí otvárali talianské reštaurácie, sa spôsobovali na slovenské kutie. To znamená, že sa prispôsobovali chuťom Slovákov. To znamená, ako mi povieš určite, a čo znamená spôsobovať? Spôsobovať znamená to, že tam, kde nepatrilo šmotana, išla smotana, tam, kde nepatrilo cesnak, išlo cesnak, tam, kde proste vyrala na každý jeden tanier zmotana cesnak, cibulka a hlavne vegeta. To, čo ja si poviem, že je úplne zle. Neexistuje do pravých talianských jedál. Ale podľa mňa by nemala existovať nikde. Vôbec nie. Pretože ja si pamätám, keď sa varí, prepad, u nás bez servítke relácii, tak tam to hovoria, že išla tam vegeta a tieto veci tiež to tam hejtujú. Ale to ako, pretože ti poviem prečo. Pretože to je presne produkt, ktorý vie okutiť jedlo na rovnaký spôsob zo všetko. Či ty ješ papáš alebo rybu, alebo papáš meso, ak používaš vegetu, je stále to isté ten kút. To necítiš tie rozdiely proste. Ale okutíš. Dobre, takže aby sme sa vrátili, teda chutili ti teda len na tú dobu, lebo si teda nevedel, ako chutnajú iné. A začal si rozprávať teda, že teda tie talianské kuchyne boli ako na štýl Slovákov robené, ale to bolo stále v tom čase, keď si prišiel len ako host sem vlastne na tú dovolenku. Ano. Potom si odišiel, išiel si aj do Francúzska. Tak prečo možno si neostal v krajine tej, že či sa ti nepáčila, alebo vlastne čo si išiel robiť tam, že potom vlastne tie kroky viedli zase sem k nám a už si tu vlastne ostal? No, pretože ja som odišiel pre jednu vec, že ja som chcel ísť do Francúzska sa učiť iné typ várenie, ako každý jeden kuchár mladý, tak chce mať skúsenosti. Potom odtiaľ, keď som hľadal, tak a tedy nebolo tak ľahké hľadať robotu vo Francúzsku, pokiaľ nevedel si po francúzsky, tak to bolo veľmi ťažké. Tak tedy mi volal jeden kamarát, jeden Talian, ktorý mi povedal, že tu ide otvárať taliansku kuchynu, taliansku reštauráciu, či by som nevedel tam prísť. Predtým by povedal ako kuchár, ja som povedal, že ako kuchár nechcem, chcem ešte si ako kuchár si urobiť iné kurzy, kvalifikácie a tak ďalej. On povedal, že my otvárame talianská kuchyňa, taká jednoduchšia, tak ako manažer. Ako manažer som to bral a som išiel. Som povedal, dobre, nejaké skúsenosti nové, tak idem to ako manažera. Ešte som studoval hotelová škola ako manažera, šéf kuchár, tak tým pádom bol môj cieľ. Tak som išiel na Slovensko, som prišiel, tak 2 roky som pre ňu pracoval a pamätám si presne, že tá hlavná, tá talianská pravá kuchyňa bola ťažká predať, pretože ľudia boli stále zvyknutí na iné kúty, stále ti pýtali, že prečo tam není šmotana, prečo toto neurobené s cesnakom a tak ďalej. A ty si musel si vysvetľovať, že to není tak proste. Ešte išli Taliana poučať. Áno. A tedy som si z toho, že tá prevádzka bola oproti centre mesta, kde boli strašne veľa aj reštaurácie, aj slovenské reštaurácie a tak ďalej. Každý mi povedal stále, že prečo neotváram svoju reštauráciu, prečo robím stále tu, prečo otváraj si svoje, tak som si povedal, dobre, skúsim. Ale aj preto, že som chcel tu na Slovensko dávať pizzu dobrú, neapolčanskú. Že boli pizzerie, ale neboli neapolčanské, boli talianské pizzerie, ale ja som chcel moju neapolčanskú pizzu otvárať. A tým pádom som otváral presne pizzeriu, tam si pamätám, že som si vyfarbil steny, nalepil kakličky na zem a tak ďalej. A predtým, že sme otvárali, tak tedy už ľudia si pýtali, že kedy otvárame, sme zvedaví a tak ďalej. A už išlo potom, akože deň, čo sme otvárali pizzeriu, už boli rezervačky týždeň dopredu, pretože sme mali málo, takže tam 25 miest maximálne, neviac. A tak tým pádom sme boli už plní od prvý deň, ktorý sme otvárali. Ešte som nemal, si pamätám, že ešte som nemal vonku písané La Lanterna názor a už boli tam ľudí. A to bolo fakt pekné, musím povedať, že jeden z najlepších môj čas životný. Ja sa ešte ale vrátim predsa len k tomu rozhodnutiu, ktoré si ty musel urobiť, a teda keď si sa rozhodol prijať jeho pozvanie sem na Slovensko, bola to pre teba jasná voľba, že áno, idem, alebo tam boli nejaké obavy, že čo ak a tak ďalej, že nie je to podľa mňa jednoduché ísť niekam do cudzieho sveta a potom nehovorím už o tom rozhodnutí, teda sa osamostatniť a otvoriť niečo vlastné. Nie, rozhodnutie bolo nie okamžite áno, pretože, ako som povedal, v Francúzsku nebolo tak jednoduchšie sa dostať do nejakej reštaurácie, pokiaľ si nevedel dobre po francúzsky alebo po anglicky, ale tedy po anglicky my sme studovali francúzsku, francúzštinu do školy, ale bola školka, akože škola, to nebolo také úplne, nevedel som pekne rozprávať po francúzsky. A tak som si povedal, vieš čo, tak skúsim toto možnosť. A som prišiel proste. Aj pretože som vedel, že tu veľa talianské reštaurácie nesú, tak som dúfal, že bude jeden z tie práve talianské reštaurácie, ktoré budeme akože otvárať. Niekto by zvolil ľahšiu cestu a povedal by, že vrátim sa k tomu začiatku, však ste mali 3 prevádzky u vás doma v Taliansku, že tak by som išiel robiť k otcovi do jeho prevádzky. To si taktiež nechcel, chcel si vlastne mať niečo svoje? To bol dôvod? Dôvod bolo to, že Taliansko, mám iný charakter ako mal môj otco, tak tým pádom trošku impulsívny, a tedy Taliansko bolo ťažké mať svoju reštauráciu bez toho, že by si neplatil veľa vecí, ktoré by si nemal. A môj otco povedal, že z tvoj charakter raže, ak chceš niečo, tak kod von, a ak málo chceš niečo otvárať vonku, tak potom sa porozprávame. A čo sa týka možno ešte tej konkurencie, teda tých pravých Talianov tu nebolo veľa, ale napríklad evidovali ste vtedy už nejakú ázijskú kuchyňu alebo nejaká taká iná chuť, ktorá sa už začala rozvíjať v tom čase tu na Slovensku? No, tu na Slovensku, ako ja si pamätám, moc japonskú kuchynu nie, by som povedal, akože to bolo, podľa mňa viac menej išlo presne o tieto talianské kuchyny, talianské pizzerie a tak ďalej, ale že nejakú japonskú kuchynu nepamätám si veľmi dobre, že by bolo tu niečo také. A v čom to bolo, že tí ľudia teda išli hneď k tebe, že to bolo také, poviem, vypredané u teba ešte pomaly, keď tam ani tá tabulka s názvom nevysela? Ty si nám teda pred vysielaním rozprával, že vlastne vy ste tam zaviedli nielen tie jedlá, ale aj tú kultúru takú taliansku k tebe, že by si nám to opísal, teda v čom bolo všetko iné u teba? No tak hlavne u mňa išlo o tom, že ja som si božkával ešte každý jeden klient. Ruku dopredu, klient božkávania, a potom, keď prišiel donútra, stále doktore, ako sa máte, doktore, ako sa máte, každý jeden bol doktore, tak aké by nebol, hej. U nás je tak. A oni proste cítili tá atmosféra talianska, keď ideš do Talianska, to isté, keď ideš do každú jednu reštauráciu, keď tá poznajú už aj dlho, že dobrý deň, ruku, privaveca, doktore, nesapáši, máte vaše stôl, aj keby nemala rezervačku, máte tu vaše stôl a tak ďalej. Ten spôsobom, ako my robíme, tá talianská reštaurácia, oni sa pášilo proste. No, ako išla som sa opýtať, ako na to reagovali, museli byť hlavne, keď sa im to stalo prvýkrát u teba, veľmi prekvapení. Boli reakcie? Áno, ale boli, musím povedať, to veľa lepšie ako v Rusku, pretože ja som mal aj reštauráciu v Rusku jeden čas. A pamätám si, že toto proste bolo strašne akceptovateľné pre ruská mentalita. Už je tá ruka, ten kontakt, osobný kontakt nebolo vôbec. A pre mňa bolo ťažké potom pokračovať na tú atmosféru. Proste keď toto nemáš atmosféru, nemáš potom taliansku reštauráciu. Nie je tam tá spätná väzba, takže nemôžeš v podstate tvoriť však. No a chcela som sa k nejakej veci vrátiť, mi tam vypadla niť, vrátim sa potom, tak si zatiaľ teda porovnajme tie kuchyne, keďže to je talianska, ale budeme to deliť, je to v rámci talianska, ale tá neapolská, teda vy stále vás tak separujete, ako by ste boli nejako iní, tak teda, že vieme ich nejako porovnať, že v čom sú iné, teda aj tie jednotlivé kuchyne v tom Taliansku? No, tak ja by som povedal takto, že Taliansko je jeden veľké miesto, hej? Nemusíme sa pomýliť, že ako Taliansko by mal svoja kuchyna. Taliansko má mediteránska kuchyna, ktorá je špagety, pizza, tak ďalej, hej. Ale každá jedna regióna má svoje pravidla a má svoj recept. Hej. To znamená, že keď rozprávame o aiolio, to nerozprávame o aiolio ako celú taliansku oblast. Akože väčšinou špagety, áno, hej. Ale aiolio patria Neapol. Potom, keď sa rozprávame o nejaké iné recepty ako amatriciana, že tu poviem mená, ktorí sú tu veľmi známe. Hej? Amatričana. Všetci majú v hlave, že sú, áno, talianské, jasné, pretože oblast patrí Taliansko, ale to sú rimančanské cestoviny, akože to sú, patria v Ríme. Hej? Sime v Taliansko, sú talianská kuchyna. Pizza, to isté. Pizza sme v Taliansko, ale kde sa narodila je Neapol. Tak tým pádom my vieme tá pizza, ako má vyzerať, keď rozprávame o neapolčanskú pizzu. Všetky ostatné sú, ja poviem stále, je niečo, ktoré sa spôsobovali urobiť a niekto to vymenil na svoj spôsob, ako tu Hawaii. Príklad, ja som alergický na pizza Hawaii. Hej, nepáči sa ti takáto kombinácia. Ten ananas ti tam nesedí. Nie, mňa sa zrandujú moji klienti, že Massimo, dneska mi robíš Hawaii. Vedia, že ja sa otočím na druhej strane a odídem. To ani neodpoviem na to. To je pre mňa niečo, ktoré by nemalo vôbec existovať. A prečo? Pretože není vec, ktorá ide na pizza. A čo morské plody? S tým som sa stretla, to či tam ide skôr? Z morské plody by som to vedel viac, ale z ovocnené proste nie. Tak môžeme sa dostať, keď sme aj spomínali presne tým, že pizza teda v Neapole a tak ďalej, my sme sa pred natáčaním rozprávali, že teda sú aj také nejaké mýty, že niekto povie, že z Ameriky prišla tak ďalej, alebo že hádza cestoviny o stenu, že teda je to hlúposť, že sú hotové. Tak aké nejaké také ešte mýty možno ti napadnú, čo kolujú a sú hlúposti? A prípadne sa môžeme vrátiť k tomu teda, že kedy sú tie cestoviny naozaj dobre. Hovorí sa aj výraz al dente často, tak podľa teba, kedy sú výborné tie cestoviny, čo už ich treba vypnúť? Tak výborné, no, ťažko povedať, že každý má svoje kutie, hej. Akože, ale keby niekto mi pýta, ako majú byť, tak ja im poviem, takto majú byť. Takto sa robí, ako, takto používam stále tento výraz, že takto sa robí. Že al dente, to znamená, že nemôžu byť mäkké a nemôžu byť moc tvrdé. Pozor, akože, tak to je potom moc. Musíme sa zastaviť v čase. A čo týka mýtusy, ako pizza z Ameriky, alebo toto, ja to neverím. Že prvá pizza sa urobila v Amerike, možno rozprávať aj celé knihy. Ja viem, že pizza bola u nás urobená a patrí u nás. Nerozdelím si pizzu z Ameriky, to je niečo iné, to čo robia tam. A čo týka potom špagety, čo sa vyhodia na stienu, to si pamätám, že tu na Slovensku bolo také, že taký mýtus, dáme tomu. Nie, keď sa lepia akože není ten spôsobom, ktorý sa používa, by sme vedeli, či tie cestoviny sú hotové. To dneska sa používajú a stále sa používajú, alebo okutnáme tie cestoviny, vybereme si jeden z vody, alebo potom dáme si nejaký timer a využívame čas, ktorý je písaný vzadu na cestoviny. Minútu predtým, 2 minúty predtým to vybereme tie cestoviny, aby boli al dente tak, aby sme varili nakoniec do šiavy, ale tak to by malo byť. No a stalo sa, keď už hovoríme o tých cestovinách na stene, takže niečo aj lietalo, vyslovne v tej kuchyni veľakrát sú nervy, ty si aj pracoval v 5-hviezdičkovom hoteli. Ako to tam vyzerá, taká práca pod tým stresom a tlakom, tam veľakrát lietajú aj hrnce, čo som počula, nielen cestoviny. Tak povedz nejaké zážitky. Zážitky, áno, môžem ti povedať veľa. Ja som pracoval pre jeden človek, ktorý veľmi ma učil aj veľa vecí. Alvarez sa volal, neviem, či môžem povedať mena, ale on otváral tu jeden z prvé talianské reštaurácie, také ako mali byť. A si pamätám, že v kuchyni, keď ja som ho navštívil ako host predtým, a si pamätám, že som počul stále párkrát nejaké bukanie cez dvere, pretože to boli drevené dvere, tak to boli nejaký bývalý kolíba. A ho pýtame, čo sa deje, hej? A to bolo presne on, že niečo nebolo pekné, nebolo dobre a vyhodil tanier cez kuchynu preč, asi bam, na stienu. A to sa mi stalo aj do iné kuchyny, keď šéf kuchár už mal dosť. Tam už automaticky si mal hlavu dole, pretože si vedel, že zrazu mohlo lietať nejakú pambičku alebo niečo, ktoré nebolo dobre, proste išlo rovno do šmety. Ani sa nebavil s nami, proste, u mňa aj sa stalo na začiatku, keď som otovaral. Sa opýtať, že či u teba je ale priateľská atmosféra, že tam nič nelieta, tam je pokoj? Dneska áno, dneska je lepšie, aj pretože našťastie mám veľmi dobrý stav a veľmi dobrý zamestnancov, ktorí toto, presne poviem, že toto chcú robiť. Oni ukázali mi, ja som stále v robote, pozor, hej, akože od rána do večera 24 hodín denne non-stop. Aj či nie som kugíny, som vonku pri osti a tak ďalej. Ale oni sa dali dokopy a mi povedali, že už musíme sa odtiaľ preč, musím si užiť to trošku tá reštaurácia s iným spôsobom a musím prísť ako ost, aby som veril stav, ktorý mám. Hej? Tak to mi povedali. A som začal už aj toto robiť a musím povedať, že je to pravda. Je to pravda. Tí ľudí musíme dať trošku komfortná zóna, ktorá nesí ty tam. Veľakrát sa robí niečo zle, aj keď si tam. Ten stres, ktorý oni majú o tebe, že stále niečo pozeráš a tak ďalej. A musím povedať, že je to oveľa lepšie teraz. Tak mám lepší pocit proste, že môžem veriť tí ľudí, ktorí mám tam. A čo za tým úspechom stojí, že aj teda spokojný personál, aj spokojní zákazníci, že máš nejaké to heslo, respektíve moto, ktorým sa v svojom živote a v práci riadiš, napríklad spokojnosť zákazníkov je na prvom mieste, alebo kvalitné súroviny, že čo to je vlastne za tým tvojim úspechom? Tak ja by som povedal, že úspech je stále nelen môj, ale by som povedal, že celý tým, ktorý ty tam máš. Pretože je to ako futbol. Jeden osoba by nerobil nič, ale jeden nás áno. Samozrejme musí byť jeden, ktorý potrebuješ ako kapitán loď. Kapitán loď je posledný, čo ide preč, keď sa stane niečo. Je to tak. Alebo nenajká vôbec ten loď. Ale musí byť kapitán, pretože on rozhodne, či te smerom bereme, alebo nie, nikto iný. A potom všetci spolu to ideme ďalej. A úspech je to, podľa môj názor, prvá vec si vybrať, čo chceš robiť, pre aké ľudí chceš pracovať. A nemôžeš pracovať pre všetky. Proste. Akože nemôžeš robiť, ja príklad, poviem stále jeden príklad, nemôžem robiť denný menu a potom robím drahšiu kukínu, alebo to sa nedá. Alebo si vybereme menu, alebo si vybereme à la carte, dáme tomu. Hej? A úspech bolo presne toto, že my sme stále držali tá kvalita, stále sme držali naša mentalita, že talianská kukína, nechceli sme vymeniť na niečo iné. A proste ohľadom toho, či zákazník má stále pravdu, to ja mám taký trošku iný názor, pretože áno, má stále pravdu, ale nestále by som povedal, pretože my musíme akceptovať kritiku a je to jasné, ale keď tá kritika není to dobrá, objektívna kritika není to dobrá, nemôžeme, nemusíme, pretože potom by sme išli oproti našu robotu. To znamená, že sám sebe by som si povedal, že som nejaký blázon, že som robil chybu, áno, keď som robil, áno, urobil som, že sme ľudí proste, ale keď tá chyba není, nemôžeme si povedať áno, len preto, že on má pravdu, že pamätajte si niečo, že klient, ktorý toto robí, nesprávne, to znamená, že ten klient sa nevratí u vás. Či vy poviete áno, má pravdu, alebo nemá pravdu, ten klient, ktorý si vybral ten moment, že chce u vás robiť niečo zlé, chce vám povedať niečo zlé, už sa nevratí. Tak tým pádom je zbytočné uznať niečo, ktoré není pravda. To je môj názor, nemusí byť takože pre všetci, ale môj názor je taký. Proste, keď má pravdu, treba sa ospravedlňovať, treba ísť ďalej a pokračovať s lepšom, ale keď není pravda, treba aj to povedať. Že to, prepáčte, to takto bola, toto poviem ja, pretože som stále v robote. Takže samozrejme, náš šéf-kuchár, prvý šéf-kuchár alebo čašník to nerobí. Povie len, že áno, páne, máte pravdu, ide do kuchyny, šéf-kuchár stornuje objednávku, urobí niečo iné, aby išiel stále spokojný. Ale ako šéf-kuchár, ako majiteľ reštauráciu, veľakrát nemôžem, pretože by som sám sebe povedal, že neviem. Akože, tá kritika musí byť správna. Toto chcem povedať. Nemôže byť kritika len tak, pretože dneska si stával zle a chceš sa so mnou nejako vadiť. Musí byť správna kritika. Správna kritika bude stále brána. Ako dobre kritiky, samozrejme. Hej. A koľko percent Talianov u teba pracuje? Ma ešte zaujíma, keď sa rozpráva o tom, že talianská kuchyňa, že z toho tvojho týmu, z tej úvodzovkách futbalovej jedenáctky, že koľko je Talianov? Či si tam ty len taký poctivý pravý Talian? Ja som ako pravý Talian sám. Preto možno je jeden z tie príklady, že musím tam byť stále. Pretože tam je moje meno. Tým pádom ľudia, keď prídu tam, kde je Massimo. Vieš, La Lanterna, čo bolo hore na Zamockej, sa menilo na Massimo ristorante, pretože všetci povedali, ja stále som počul ľudia, keď sa volali, a kde si u Massima? Príď u Massima, Massimo, tak tá La Lanterna vznikla ako meno, pretože narodila sa ako lampáš, Lanterna je lampáš. Na Zamockej ulici nebolo nič, tedy bol som privý ako prevádzku. A som mi prišlo do mena, víš, že som bol ešte taký známy, alebo nepoznali ma, tak som si povedal, že dám La Lanterna ako lampáš, že môžete tu prísť, ako si okutnať, alebo si tu straviť nejaký čas do tieto malé, tieplé svetla, hej, ako znané ako reštaurácie. Vznikla, tak tým pádom som musel povedať, vymeniť meno. A to nebolo ľahké, musím ti povedať, že tak to sú rozhodnutia, ktorí niekedy neviem, či robíš zle alebo dobre. Ale z toho, že, ako som povedal, že všetci uvolali už Massima a tak ďalej, pre mňa bolo trošku ľahšie ísť na to smerom a volať reštaurácie Massimo. Na druhej strane musím tam stále byť. A keď sa pozrieme na tých zákazníkov späť ešte teda, tak aké sú ich nejaké, by som na jednej strane chcela počuť, či si sa stretol s nejakými absurdnými požiadavkami, že to už si sa aj ty chytal za hlavu, že bože, čo to chcú, ako okrem Havaj. Okay. A potom nejaké možno reklamácie, že čo sa ľuďom nepáčilo, či už mali pravdu alebo nemali pravdu. No, ale čo týka jedla, veľa ti môžem povedať, ale absurdné príklad, ako ľudia chceli vymeniť nejaké špagety a olio zo špagety zo šmotanu, že absurdné úplne, že tam sa dáva šmotanu, ako na karbonáru, príklad, že chceli šmotanu donútra, ktorá ešte do dnešnej doby, áno, model New Cooking, tak používajú aj smotanu, ale nevolajú karbonára, podľa môj názor, karbonára aj bez smotania hotovo. Ale aj požiadavky, ja som príklad mal jednu pizzu, ktorá mala tam minimálne 17 ingredienti. Tá pizza si mi to dali do fotky, asi sme to dali normálne na Lanterna hore, tam si sme to položili na stôl, že tam bol prvý host, ktorý si zobral pizzu za tedy boli eura, 57 €, 17 druhý jedal, chcel na to ešte nejaké meso, si pamätám a tak ďalej. Absurdné, sú veľa, by som ti mohol povedať, strašne veľa teraz, ale čo týka tá druhá vec, čo mi si spýtala, čo je ako reklamácia uvozovka, ja príklad poviem stále. Klient, ktorý príde do reštaurácie, by si mal čítať prvá vec menu, predtým, že si pýta niečo. Pretože tam je všetko písané. To znamená, že ja príklad urobím ti jednu príklad. Teraz ja mám Massimo tiramisu. Preto ovolám Massimo tiramisu a ne len tiramisu. Pretože keby som tam písal len tiramisu, tak by mal byť klasický tiramisu talianský. Ale keď píšem Massimo tiramisu, to znamená, už keď píšeš Massimo, to znamená, že tam sú moje ruky, ktorí tam niečo urobili. Akože vymenili ten tiramisu na Massimo tiramisu. Není presne tiramisu. To znamená, že je všetko písané po taliansky, po slovensky, po anglicky. Je čašník vám aj vysvetľuje stále, ako to je urobené. A niekto po jedle, samozrejme, všetko zjedené. A toto nepogobíš. Všetko zjedené a potom je kritika, že ja som čakal klasický tiramisu. Ale tam není písané, že je klasický tiramisu. A presne to je to kritiku, ktorý ja príklad neberiem. Ja poviem, naopak poviem, nemáte pravdu, tam je písané. Náš čašník určite vám vysvetľoval, pretože každý môj čašník vie, čo predáva a vie aj vysvetľovať ľudí, pokiaľ není klient, ktorý nám pozná už a tie jedla bere automatické, tá kritika neberiem. A v čom je napríklad teda to rozdiel, keď si to tiramisu spomenul, to tvoje, v čom je tam pridaná hodnota, alebo čo tam tomu Slovákovi bežnému nemusí chutiť, alebo môže chýbať? Nie, naopak ti poviem, že tedy bolo aj zjedené celé, tak tým pádom nebolo tam, že nikdy som nevedel môj tiramisu, že zostalo v miske. Ide o tom, že mi vzniklo ten tiramisu jednoduchšie, pretože mi zostali nejaké produkty a ja som si povedal, že som pozeral na tie produkty, som si pozeral, a toto by som mohol urobiť, tento by som mohol robiť taký nový tiramisu a uvidíme, ako chutí. A tam ide o tom, že biskota domáca, biskot, mascarponový krém, žmrzlina, kávová žmrzlina domáca a trošku amaretto di sarno, ktorý by bol, ktorý sa dá do normálne tiramisu, ale ja to dám zvlášť, kto chce si to dáva, kto nechce, si to nedá. Dneska nevieme to vyrábať, ti poviem úprimne. Je tak uznaný ten tiramisu, čo robím, že tak išlo dobre, že už dneska neviem to vyrábať proste. Tak sa predáva. Nestiam to vyrábať. Taký veľký dopyt je po ňom. Aké sú nejaké ešte teda ďalšie jedla, ktoré možno Slovák by očakával, že chutia inak, ale u vás chutia inak? Napríklad ako aj risotto, vieme, že slovenské a talianské sa aj inak dokonca pripravuje. Áno. Tak je niečo také ešte špeciálne, čo ti napadne, že pozor, keď si objednáte toto, tak je iné, ako ste zvyknutí v tej vašej slovenskej kuchyni. Ako porovnanie na slovenské jedlo, samozrejme, ja by som povedal, že takto, risotto je prímis. To je prímis, pretože vy máte idea risotto iné, ako to máme my. Ale porovnanie iné jedla by som povedal, že možno niekedy polievky alebo gnocchi, príklad, že brinzové alebo gnocchi. Čo je rozdiel medzi gnocchi a brinzov? Brinzové a lusky, práve povedané. Ten systém cesto prípravy, čo je iné. Naše gnocchi sú viac také mäkké, vaše brinze, podľa môj názoru, sú viac tvrdé ako konsistenciu. Ale čo týka iné, by som ani neporovnal veľa. Akože ja nemal som také skúsenosti z mojej reštaurácie, že niekto by povedal, aj u nás, pokiaľ nebolo risotto alebo presne gnocchi, nepamätám si veľmi také rozdiely, že by niekto povedal, aj u nás sa robí tak. Stále platí to, že podľa teba najdôležitejšie ingrediencie pre taliansku kuchyňu sú petržlenová bavňa, sol, olej a ryby. To si kedysi spomenul, je to stále tak? Že bez toho by to nešlo. Také sú ingredienty, ktoré talianská kuchyňa by mal mať. Proste, akože nemôže prísť do kuchyňa, nemáš paradajky. Čo budeš robiť celý deň? Nemáš bazálka, nemáš petrlažan, ja to mám doma do vazičky stále, ako namiesto kvety mám bazálka, mám petrlažan, mám meta, mám rozmarín, čo sú veci, ktoré musíš mať, akože paradajky doma stále, akože ja keď aj nejem paradajky ten deň, ale mám stále klaničke nejakú rezervu paradajky a tak ďalej. Áno, myslím, že tieto veci nemôžu chýbať. A sú nejaké koreniny alebo nejaké dochucovadla, ktoré možno na Slovensku ani nemáme? Lebo ty aj tak dovážaš, si povedal, všetko z Talianska. Z Talianska, hej. Takže či je niečo také, čo sa ani na Slovensku napríklad nepoužíva, alebo nepoznáme to a vy máte nejaké takéto tajné alebo zabavé dochucovadlo? Nemáte niečo špeciálne? Niečo špeciálne, akože bylinky, áno, akože, ale už dneska na Slovensku, ako som povedal, že predtým neboli veľa talianské práve restaurácie a tak ďalej. Dneska môžem povedať, že Slovensko je úplne iný level. Dneska vieš sa najesť dobre aj do slovenskej reštaurácie, vieš sa najesť dobre aj do talianskej reštaurácie, iné talianskej reštaurácie. Vieš, nájdeš všetky tieto ingredienty, ktoré my máme ako Taliani. Na Slovensku sú aj iné, príklad farmy, ktoré sú tu na Slovensku. Ja veľakrát idem tam navštíviť a si vyberiem nejaké veci, ktoré príklad u nás možno nie sú. Ale toto by som povedal nie. Ja príklad mám rád koriander. A neviem, či na Slovensku koriander je moc známy. Ale ja to mám rád. Ale veľa ľudí to nie. Je výrazný, možno preto veľa ľudí nechutí. No, ale ja to používam moc krát na ryby. Ale keď ti musím povedať fakt nejaké bylinky, úplne čisté bylinky, ako bylinky, ne. By som nevedel taký ti povedať nejaký, ktorý my máme, ktorý vy nemáte. A keď sa teraz pozrieš na tých zákazníkov s odstupom času po skoro tých 30 rokoch, sú náročnejšie, ako keď si tu začínal? Aké to je uspokojovať ich potreby? No, toto je téma, to si tlačil gombík, ktorý by som nechcel teraz. Ale nie, povieme takto, že jasné, že Slováci, ktorí cestujú, tak tam tým pádom áno, oni vedia, o čo ide, talianské reštaurácie, francúzske, tak ďalej, ktorí cestujú do každej jednej krajiny, reštaurácie, tak ďalej. Čo týka zákazníci, ktorí prídu a príklad si pýtajú do talianskej reštaurácie niečo iné, to znamená to, alebo niečo, ktorý není menu, alebo ktorý, či neurobíme také. Samozrejme, my skúsime stále urobiť všetko, aby zákazník bol šťastný. Ale veľakrát by som povedal, vy ste konzervatívni. Takto. Nechcel som to povedať, ale musím. Tak vy ste konzervatívni. To znamená, že stále si pýtajú to isté jedlo. A pre nás je to problém, pretože my keď urobíme nový menu, ako my, ako každá jedna reštaurácia Bratislava, hej, robíme nový menu, tam pracujú, celý stav pracuje na to. A my musíme ten menu proste zmerovat, na koľko síly máme v kuchyni. To znamená, že my nemôžeme robiť niečo ťažké, keď nemáme dostatočný ľudí, ako teraz pri COVID ešte horšie, pretože nenašiel si pomocný kuchári a tak ďalej. Tým pádom pre koľko kuchári máš, aké síly máš, aké skúsenosti, tak tedy im otváraš taký menu. Hej. Pretože keby si robil ťažký menu a nemáš ľudí, ktorí to vedia robiť, alebo ktorí musíš stále byť tam a ukázať a tak ďalej, to by bolo ťažké. Tak ľudia by mali toto pochopiť, že my, aby sme otvárali jeden menu, není otázka jeden deň. To sú mesiace robot, skúšanie, okutnanie a tak ďalej. Otváram nový menu, skúsime to predať a príde chce to, čo si mal predtým. Alebo to, čo si mal 2 roky dozadu. A to pre nás je veľký, veľký problém, musím povedať. Pretože predstaviť si, že teraz, že každý jeden by si pýtal svoje, a ty ten menu, ktorý máš pripravený, ktorý máš kúpené a tak ďalej, to nepredáš. Proste to musíš všetko vyhodiť. A toto, ja by som poprosil ľudí, aby pochopili toto, že treba okutnať, treba skúšať nové veci, pretože aj tak, keď vám nekutí, ja poviem stále, my vám to nedáme zaplatiť. Takže nemusíte mať strach, že vám dáme zaplatiť niečo, ktorý vám nekutí. Nekutí. Skúšať niečo iné, a tým pádom, čo sme robili teraz? Sme spôsobovali menu takto, že sme robili tie veci, ktoré oni si pýtajú stále, väčšinou tie hlavné, i máme menu a plus máme nové vedla. Vyzerá, že teraz je to spokojnosť, že nedali si sme úplne prečo všetko, tak tým pádom sú šťastní, že tam je, ale majú možnosť si vybrať aj iné jedla. Takto. Že si každý nájde to svoje, ale možno je to práve preto, keď hovoríš konzervatívni, tí Slováci, my sme sa rozprávali napríklad taká mozzarella, keď si te dali chutnať Slovákovi aj tú pravú, alebo tú z obchodu, tak po ktorej siahol on? Tak pre tá, čo bolo z obchodu. Proste. To bolo, že sú tam naučení moc na tie polotovary, ktorí sa predávajú, a keď doneseš niečo práve, tak bohužiaľ veľa ľudí nevedia to rozoznať proste. A idú stále do tie, ktorí sú učení proste. A možno ešte na záver ma zaujíma teda dve veci, že čo teda ty pripravuješ teraz nové? Spomínal si nám teda v backstage nejaké také novinky, čo sa syrov týka, že by si možno rozbehol, to je jedna vec, ku ktorej by si sa nám mohol vyjadriť. Nemôžeme ešte len preto, pretože je to aktuálne, je len myšlienka. Je myšlienka, čiže to nám povieš potom? To budeš vidieť určite. OK, tak som nevedela, že to teda nemáme spomínať, som, že sa teda neskôr. A teda druhá že teda typickí kuchári, keď sú, tak sú teda takí veľkí. A že vidno, že v tej kuchyni chutnajú. Že ty veľa cvičíš, alebo máš ľudí, ktorí aj chutnajú, že teda na tebe nevidno, že by si bol kuchár. Nie, ja by som povedal naopak. Je to pravda, že keď sa myslelo na kuchár, na šéf kuchár, tak stále si myslela, že veľký šéf kuchár je obrovský a tak ďalej. Ktorí aj sú. V dnešnej dobe by som povedal, že ohľadom to, že každý jeden kuchár už začína variť fakt, snažíme sa variť zdravo. To znamená, že nepoužívať veľmi veľa tuky, nepoužívať veľmi veľa ingredientí. Ja poviem stále, že 3 ingredienty stačia na jeden tanier. Nepotrebujeme tam mať 10 druhého, ale 3, ale dobrý. A hlavne, ja by som povedal, že toto kuchár, ktorý si mi teraz povedal, tak to by si mi vedeli viac v Taliansku. Áno, že tam sú také. Áno, ale tu na Slovensku možno ani aj trošku menej, pretože, alebo neviem, je to ťažká otázka, čo mi si dá, pretože áno, ja som mal stav, ktorý boli taký, a potom teraz mám stav, že sú všetci chudí, tak to neviem ti povedať, o čom to je. No tak musíš vedieť, že či chutnáš, nechutnáš, veľa cvičíš, po 10. neješ. Cvičia. Teraz mám taký tým príklad, ktorý polovičky minimálne stále posilovne, stále cvičia a tak ďalej. Ale aj ty, teba som teda pýtala. Nie, som nepochopil, prepáč. Ja cvičím, pokiaľ mám čas, cvičím samozrejme. Takže či teda aj chutnáš? Okutnám stále, ja poviem stále, to je náš pravidlo. Podľa mňa každý kuchár. Musí. Predtým, že tanier ide do nápase, aby odišiel, tak všetko sa musí okutnať. Nemôže ísť len bez okutnania, neexistuje. Dobre, tak ja ti ďakujem za dnešný rozhovor, teda prajem veľa šťastia v nejakých novinkách, ktoré plánuješ, a verím, že možno mnoho ľuďom aj vyhľadlo pri tomto našom rozhovore, keď nás počúvali. Dúfame, že áno. Ďakujeme za vaše pozvanie a ďakujem veľmi pekne. O pravej talianskej kuchyni sme sa dnes rozprávali aj s pravým Talianom Massimom Atanasiom v dnešnom podcaste JO24.